Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Matematika. Tuto kapitolu s týmto videom začínam, teda idem na prvý level. V prvom leveli je mojou úlohou sčítať kladné čísla, ktoré sa nachádzajú v poli. Použijem presne tieto dve metódy, filter a reduce. Meno pre parameter budú, alebo bude čísla. Najskôr použijem tú metódu filter, aby som získal z toho pola iba pole kladných čísel. Takže čísla, bodka, filter. No a chcem získať kladné čísla, takže ten callback bude mať argument čísla a vráti nám to číslo, ktorého hodnota bude väčšia ako 0. Tým získam pole kladných čísel. Môžem si to vyskúšať. 3, 5. Minus 1 som vyhodil. 2, 3. Minus 1 a minus 4 som vyhodil. A teraz použijem metódu reduce, aby som tie čísla sčítal. Takže opäť môžem použiť akumulátor. Meno parametra bude súčet, chcem to sčítať. No a bude to číslo. Aj tu som mohol dať radšej číslo, lebo zistujem, či číslo je väčšie ako 0. Takže budem mať súčet a číslo. Do toho súčtu si budem ukladať ten súčet. Takže vrátim súčet plus číslo. Nemusím dávať defaultnú hodnotu, vždy sú tam kladné čísla. Keby neboli, tak by som musel dať defaultnú hodnotu 0. Môžem si vyskúšať, či je to v poriadku. Tie zátvorky pasujú dobre. V poriadku, a keby som chcel dať ten defaultný súčet, tak by som tam dal 0. Malo by to fungovať aj takto. Tu mi chýba medzera. Funguje to aj s týmto, aj s touto defaultnou hodnotou. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.